Neviete si vybrať, ktorá oporná tyč by bola vhodná pre vašu rastlinu, alebo ktorá by vyhovovala možno, že vám. Dnes sa na to pozrieme, máme tu rôzne typy, rôzne druhy, rôzne typy substrátov alebo machu, ktorý sa dá do tyči dať a dneska si to celé rozoberieme. Asi by som začal s tým, čo na výrobu tyče opornej použijeme. Máme na výber 3 možnosti, na stole mám iba 2. Takže tá prvá, najklasickejšia možnosť je kúpiť si v nejakom hobby markete jednoducho tyč, ktorá je obmotaná kokosovým vláknom. Je to iba kus dreva obmotaný kokosovým vláknom. To je prvá možnosť. Ďalšou možnosťou je tu jednoducho si kúpiť obyčajné pletivo a vytvoriť si tyč opornú do tvaru kruhu. Alebo tretia možnosť je takáto plastová tyč, ktorú zoženiete na tému asi najjednoduchšia a najlacnejšie, ktorá má spredu tieto mriežky, ktorá sa môže rastlina zakoreňovať, no z zadnej strany je to v podstate celistvý kus plastu. Teraz, ako si správne vybrať? To je veľmi dobrá otázka. Začneme s tou prvou, ktorú tu nemám, ale uvidíte ju niekde na fotke tu. A výhody tejto tyče, kúpite ju, zapichnete ju a hotovo. Celá výhoda tejto tyče. Ako nevýhody, ak pestujete tropické eroidy, ako pestujem napríklad ja, to sú monstery a podobné srandy, ktoré sa ťahajú, hľadajú oporu, je to pre vás nie vhodná varianta. Keď chcete iba jednoduchú oporu, tak je to určite fajn, ale nepočítajte s tým, že listy na vašej rastline budú zväčšovať svoju veľkosť a rast do krásy. Keď použijete obyčajnú tyč z kokosového vlákna, ktoré mimochodom neabsorbuje skoro žiadnu vodu, čiže tyč nemá vlhkosť, tak neočakávajte, že vaša monstera môže mať podobne veľké listy. Alebo keď sa pozrieme na obyčajnú monsteru laniátu, vidíte, aké malinké listy sú dole a aké veľké listy sú hore. Kvôli tomu, že som použil iný typ tyče, ako je ten prvý, ktorý ani nemám doma, lebo sa mi to nepáči. Ako druhý typ tyče, tu máme proste jednu tyč, ktorú si urobíme z pletiva, ako je napríklad tu. Jednoducho som urobil krúžok, spojil som to a naplnil som to v tomto prípade machom. Táto možnosť je fajn. Aké sú výhody? Výhody, že v podstate môžete do toho naplniť čokoľvek, čo chcete, ako asi aj do každej tyče, okrem tej prvej, ktorá je už pripravená. Tyč je celkovo fajn, vyzerá to pekne, keď si vyberete napríklad zelenú farbu pletiva, tak to môže vyzerať relatívne slušne vo vašej domácnosti, určite lepšie ako kus plastu. Ale na druhú stranu, substrát, alebo teda mach v tomto prípade strašne rýchlo vysýcha v tejto tyči, pretože je to otvorené zo všetkých strán dookola a musíte sa o to fakt, že starať dosť, nie že zložito, ale často. Musíte dávať pozor na to, aby mach nevyschol, lebo potom dostanete túto crunchy podobu. Keď ho chcete znova keby nasiaknúť vodou, tak je to extrémne zložité a skôr sa stane to, že to všetko stečie do črepníka, ktorý je na spodku a rastlinu prelejete. Ale samozrejme, niektorým ľuďom to vyhovuje. Sú to aj také triky, že máte malú flaštičku, robíte si dierky do vrchnáčika, prevrátite to a ten mach si to pomaly nasaje. Na osobne sa to nepáči mať proste plastovú flašku položenú na vrchu rastliny. Za mňa je to asi hnus, ale tak to už asi na každom inak. Posledný druh, tu máme túto plastovú tyč, tiež naplniť čímkoľvek. No veľká výhoda je taká, že z jednej strany je tu mriežka, aby sa rastlina mohla prichytiť vzdušnými koreňami. No na druhej strane je to uzatvorené, čiže tam dať čokoľvek, či už je to mach alebo nejaký substrát, to drží tú vlhkosť fakt, že kvalitne a relatívne dlho. 3 typy sme si rozobrali a teraz druhá časť, to je základ. To je proste konštrukcia, do ktorej môžete niečo dať. Druhá vec je, čo tam môžete použiť. Prvá možnosť je vždycky obyčajný sphagnum moss alebo mach. Nič nové, už sa to používa dlho, veľa ľudí to používa. Teraz použijete buď pletivo alebo plast, tak musíte zvážiť určité veci. Keď použijete pletivo, tak musíte počítať s tým, že každé 2, maximálne 3 dni musíte tú tyč polievať. Musíte to udržiavať, inak to vyschne a všetky korienky, ktoré tam mali tie najjemnejšie vlásočnice na koreňoch, ktoré absorbujú vodu a živiny, tak zomrú, ak vyschnú. Takže prvá vec. Potom tu máme plastovú tyč, ktorej to môže byť tak 5 dní až týždeň, myslím, tak nejak odpozoroval. Je to fajn, len pri tejto tyči sa veľmi ľahko prelieva. Tie korene nevyschnú, ale zhnijú. Takže s oboma tyčami som nemal dobré skúsenosti. Samozrejme chyba môže byť na mojej strane, beriem, ale páčilo sa mi to. Veľká starostlivosť, malý výkon. Takže to mám prvú možnosť, obyčajný mach. A potom druhá možnosť
ktorú som v podstate nedávno vyskúšal, je spojenie môjho Aeroid mixu, ktorý nájdete v jednom z našich videí, a obyčajného machu 50 na 50 a dostanete v podstate takýto mix, kde vidíte mach a zároveň aj mix. A táto rastlina je v tomto mixe asi tak 2 týždne a vidíte, ako začala zakoreňovať. Vlhkosť je tam pekná, zároveň je tam balans medzi vlhkosťou a priezdušnosťou. Korene neznili a zároveň, aby neboli suché. No, nevýhoda tejto tyče je taká, že v porovnaní s machom je to dosť ťažké. Takže čo vám vyhovuje? Niekomu vyhovuje práca s machom a darí sa mu? OK. Niekomu vyhovuje pletivová mach, niekomu vyhovuje plastová tyča mach? OK. Za mňa túto metódu skúšam asi tak 2 týždne. Zatiaľ to vyzerá veľmi vďačne, až na to, že je tyč fakt, že ťažká, tak sa mi to zatiaľ páči. A ostatné metódy nič moc za mňa. Ale je to na vás. To je nejaké zhrnutie a ak sa vám video páčilo, späť koment, like, všetko, jo.